Pekne. Predovšetkým prepáčte moje neformálnejšie oblečenie, ale platí zásada, že športom k trvalej invalidite, tak som si zase zranil nohu a nemôžem obuť normálnu topánku. A tak už aj včera som v týchto topánkach prijímal albánskeho prezidenta, ale on bol naučený, pretože jeho premiér Edi Rama chodí v teniskách stále, pokiaľ si pamätám, takže ešte raz sa ospravedlňujem, ale to je dôvod môjho neformálneho oblečenia, inak chodím samozrejme oblečený podobne ako moji kolegovia. Vítajte na úrade vlády, ďakujem, že ste prišli. Máme pred sebou nejakých 50-60 minút stretnutia a rád by som na úvod, ako to robím vždy a všade, vás chcel poprosiť o nejaké 2 alebo 3 veci. Poprvé, bez akéhokoľvek zaváhania sa spýtajte čokoľvek. Pokiaľ ide o témy, ktoré sú dôležité. Poprosím vás, keby ste otázky kladli s rešpektom, ja budem s rešpektom odpovedať. Každý má právo na svoj vlastný názor. Tieto stretnutia majú ukázať slovenskej verejnosti, že sme normálne schopní komunikovať, či máme alebo nemáme rovnaké názory. Po druhé, a to je veľmi dôležité pre mňa, na žiadnom stretnutí, ktoré absolvujem so študentmi, nehovorím o domácej politike. To je princíp, lebo není o čom. Aby bolo úplne jasné, není o čom. Dúfam, že nechcete odo mňa, aby som tu komentoval nejaké výroky, vyjadrenia, alebo to, čo sa predvádza v nedeľných diskusných reláciách. Asi nie. Ja vidím podstatne viac dôležitejších vecí mimo Slovenskej republiky, alebo aj na Slovensku spojených s vonkajším prostredím. Pochopiteľne sme pripravení sa rozprávať o veľkých veciach, ktoré sa týkajú Slovenska, nezamestnanosť, školstvo, zdravotníctvo, ale nebudem komentovať žiadneho domáceho slovenského politika, ani žiadnu udalosť, ktorá by bola spojená s nejakou politickou stranou. Pretože by som to považoval v tomto okamihu za stratu času. Myslím si, že nás všetci nejako vnímate nejaké obdobie, pretože áno, to je realita. Ak si zoberiem, koľko máte rokov, tak predpokladám, že ste 17-18 roční. Čiže narodili ste sa, až teraz budem rýchlo rátať, okolo roku 2008, 2009. Čiže ja už 3 roky predtým, ako ste boli narodení, som bol predsedom vlády. A už v roku 91 som vstúpil do reálnej politiky. Tá dlhovekosť nie je dobrá, pretože prináša so sebou aj negatívne veci, ale máme systém postavený na politických stranách. Pokiaľ je záujem o tento štýl politiky a tento typ politiky, ktorý realizujeme, tak ja nemám dôvod dobrovoľne ustupovať. Viete, tie otázky, že kedy konečne skončím. Keď to povedia voliči, vtedy skončím a nebudem to robiť na želanie novinárov alebo niekoho iného. Sedím tu dnes pred vami preto, lebo a priznám sa veľmi otvorene, som čím ďalej, tým nervóznejší, pokiaľ ide o bezpečnosť. Pozrite sa prosím, čo sa deje a ja sa bojím, že z tohto môže prísť nejaká provokácia, ktorá vyvolá reťazovú reakciu. Je tu teraz aj podpredseda vlády, minister obrany a samozrejme je tu aj zástupca koaličného partnera, minister školstva, ktorý zastupuje aj plán obnovy, Tomáš Drucker. A ja by som rád túto situáciu popísal veľmi konkrétne. Poprvé, nikto sa s nikým nebaví na medzinárodnej úrovni. Nebezpečné je, že na najvyššej úrovni sa používa rétorika, ktorá patrí niekedy do 3. cenovej skupiny. Keď sa bavíme niekedy na Európskej rade a padne meno nejakého politika, ktorého nemajú radi, tak sú používané prívlastky a rôzne urážky, z čoho som ja pomerne šokovaný, že takéto niečo prebieha. Nikto s nikým nevedie žiadny dialog, ale súčasne je obrovská miera pokrytectva. Som obrovským zástancom dialogu na všetky 4 svetové strany a robím ho, ten dialog. A preto sa mi aj darí, jednoducho nemám problém v priebehu 2-3 rokov sa stretnúť 3-krát s čínskym prezidentom Xi Jinpingom. Absolvovali sme dôležité návštevy juhu, vrátane Brazílie.
Dobre viete, že robíme všetko v juhovýchodnej Ázii, pretože sa snažíme nadviazať na ekonomické vzťahy bývalého Československa s týmito krajinami, napríklad s Vietnamom. Áno, ja mám záujem viesť dialog aj s prezidentom Zelenským, ale rovnako vediem dialog aj s prezidentom Putinom. Ale nemôže to, vážení priatelia, fungovať tak, že ja idem na stretnutie s prezidentom Putinom, všetci mi verejne vynádajú a potom mi všetci telefonujú a chodia za mnou na toaletu a pýtajú sa ma: Robert, povedz nám, čo ten Putin porozprával. Však tam do čerta chodte a sa s ním porozprávajte a zistíte, čo teda ten Putin hovorí alebo nehovorí. Prerušenie dialogu je najnebezpečnejšia vec, pretože môže prísť provokácia. Možno by teraz minister obrany vedel porozprávať o mnohých, nazvime to, incidentoch, kedy drony lietajú krížom krážom. Jeden dron zaletí nad Poľsko, druhý dron zaletí nad Baltské štáty. A čo keď niekto stratí nervy? Čo keď niekto stratí nervy a spustí ako členský štát NATO nejakú aktivitu, na ktorú príde odpoveď? To sa máme nechať kvôli zaletenému dronu, ktorý je často ukrajinský mimochodom. Zatiahnu do 3. svetovej vojny? Toto ja principiálne odmietam. Ale tomu sa dá vyhnúť. Dá sa tomu vyhnúť len vtedy, ak sa budeme normálne rozprávať. Nebola náhoda. Mal som tu včera, nazvime to, vyjednávačov alebo delegátov z Nemecka. Lebo riešime samozrejme vzťahy medzi nami a nimi. A pýtali sa ma veľmi jasne na názor, prečo prezident Putin pomenoval meno Schröder ako možný vyjednávač v ukrajinsko-ruskom vzťahu. Ja mám na to svoju odpoveď a povedal som, je to dobrý nápad. Schröder je bývalý nemecký kancelár. A ja ho podporujem, pretože musí Západ začať hovoriť s Ruskou federáciou, musíme podstatne intenzívnejšie hovoriť s Čínou. Vidíte, idem do Číny, tak naše médiá sa idú roztrhnúť a sa vysmievajú, ale keď tam ide Trump, tak je všetko v poriadku. A keď tam idú všetci ostatní lídri a prezidenti a šéfovia štátov Európskej únie, tak to už jednoducho problém pre nikoho nie je. Chcem vás preto požiadať, je to na vás, či to akceptujete alebo neakceptujete, ale o pochopenie potreby dialogu a prečo robíme politiku na všetky 4 svetové strany. Ja odmietam extrémy. Ja som už extrém zažil do roku 89, kedy všetci hovorili so Sovietským zväzom na večné časy a nikdy inak. Potom nám začali hovoriť so Spojenými štátmi na večné časy a nikdy inak. Teraz nám všetci hovoria s Európskou úniou na večné časy a nikdy inak. K tomu sa pridáva z NATO na večné časy a nikdy inak. Každá inštitúcia má svoju dobu trvania. Pri NATO ani Boh nevie, čo sa stane. Ak bude pokračovať americký prezident Trump vo svojich iniciatívach, bude oslabovať alebo znižovať počty amerických vojakov v európskom priestore. Ak bude robiť také rozhodnutia, ako urobil s Kanadou, že prerušil nejakú obrannú radu, ktorú s Kanadou mali, tak NATO je organizácia, ktorá môže vyfúčať veľmi rýchlo. A Európska únia, pokiaľ sa nespamätá, môže takisto vyfúčať veľmi rýchlo. Je len na nás, ako rýchlo sa v Európskej únie spamätáme alebo nespamätáme. Preto nám sa ukazuje byť politika na všetky 4 svetové strany ako užitočná. Prináša nám obrovský rad cenných informácií, ktoré môžeme konfrontovať s tým, čo vieme doma a čo sa dozvedáme doma. Ale najmä to prináša aj nejaké výsledky. Vy sa možno teraz poviete, že to nie je nič podstatné, ale náš cestovný pas je 6. alebo 5. najsilnejší na svete. Lebo sa odstraňujú prekážky. Do Číny môžete dnes cestovať bez víza. To sme vybavili. Vybavili sme aj Spojené štáty, nakoniec boli zrušené víza. Vybavili sme Vietnam a ďalšie krajiny pribúdajú, pretože komunikujeme, čiže máme 5. najsilnejší pas na svete. To sú konkrétne výsledky zahraničnej politiky. Ale môžem ísť ďalej. Všetci hovoria o Číne, že je taká alebo onaká. Je fakt, že európsky automobilový priemysel je veľmi závislý od tzv. Vzácnych surovín, ktoré prichádzajú z Číny. A Čína má na to licenčný systém. Samozrejme, keď chce, tak ho podrží, keď nechce, tak ho pustí rýchlejšie. Slovensko je jedna z mála krajín, ktorá nemá problém s dovozom týchto surovín na územie Slovenska,
Pán Boh zaplať, pretože náš automobilový priemysel je tak dominantný, že keby sme ho pozastavili, tak nám klakne celá naša ekonomika. Druhá vec, o ktorú vás chcem poprosiť, je, aby ste nás vnímali, je, že tak často hovoríme o miery. A to je spojený s tou bezpečnosťou. Pre vás to môže byť taká nejaká floskula, že mier, lebo nepoznáte nič iné ako mier. Ráno stanete, vám ide teplá voda. Idete do obchodu, kúpite si, čo chcete, natankujete si benzín, naftu, jednoducho idete večer do kina a žijete v bezpečnej krajine. Slovensko je jedna z najbezpečnejších krajín na svete. Skúste ísť do Bruselu večer do niektorých častí. Skúste. Ani tam nevstúpite. Choďte do Paríža niektorých mestských častí. Ani tam nevstúpite. Čiže ak hovoríme o miery, hovoríme preto, lebo ak raz padne nejaká raketa na členský štát, NATO je po miery a máme všetci obrovský problém, dokonca si myslím problém, zo ktorého potom už nebude žiadne východisko. Tretia téma, o ktorej veľmi často hovoríme, teda okrem dialógu, politiky na všetky 4 svetové strany a mieru, je otázka, čo tu v Európe, ako máme na toto všetko reagovať. Slovensko by chcelo byť nejakým mostom a myslím si, že túto úlohu do určitej miery aj plníme v komunikácii, tam, kde tá komunikácia neexistuje medzi Európskou úniou a ďalšími štátmi. Základná otázka je, čo sa udeje v Európe v najbližších týždňoch, mesiacoch a rokoch. Či Európska únia sa dá dohromady a bude skutočným partnerom na medzinárodnej úrovni. Viete, keby Európska únia bola tak silná, aká by mala byť, americký prezident Trump by si nedovolil dobrodružstvo vo Venezuele, určite by si nedovolil robiť to s Grónskom, čo robí, a nepochybne by nezautočil ani na Irán. Som o tom úplne presvedčený. Lenže Európska únia je považovaná za veľmi slabú. My sme ekonomicky ako tak ešte funkční, hoci mnohé členské krajiny idú do recesie. Nemecko. Nemecká ekonomika je v najhoršom stave, ja neviem za koľko, 10 rokov, keď to dám spätne. A Slovensko je otvorená ekonomika, čo je celkom prirodzené, že nás ťahá dole. Aj náš hospodársky rast je veľmi nízky, iba okolo 1%. Ale je to dané tým, že nás jednoducho tá silná nemecká ekonomika ťahá dole. Ak sa teda pozerám na Európsku úniu, vidím niekoľko krokov, ktoré by sme mali veľmi rýchlo urobiť. Poprvé, ak chceme byť silnejšími hráčmi vo svete, lebo nie sme silní hráči vo svete. Pýtal sa niekto Európskej únie na Irán? Zavolal niekomu ten Trump a povedal, tak dobrý deň v Európskej únii, počúvajte, zajtra chcem nahádzať nejaké bomby a rakety na Irán. Čo na to hovoríte? My sa ráno zobudili v Európskej únii a sme zistili, že v Iráne je vojna. Pýtal sa niekto Európskej únie, počúvajte, môžem zobrať, ja neviem, nejakú špeciálnu jednotku do Venezuely a vytiahnuť venezuelského prezidenta z postele, aj s manželkou a popri tom pozabíjať 80 bodyguardov, ktorí strážili toho prezidenta? Nikto nezavolal, vám garantujem. Vy si myslíte, že niekto sa baví s Európskou úniou ohľadne Grónska? Nie, americký prezident si robí s Grónskom, čo chce, a aj si urobí, čo chce, pokiaľ bude Európska únia taká, ako momentálne sa nachádza. Prvý krok, ktorý musí Európa urobiť je, alebo Európska únia, my musíme byť ekonomicky silnejší. My sa musíme dostať z tej ekonomickej recesie, ktorá je spôsobená Green Dealom. Môžete tu byť niektorí priaznivci Green Dealu a všetkých tých opatrení, ja to plne rešpektujem, ale dnes je evidentné, že Green Deal ide proti ekonomickému rastu. To už všetci vieme. Kvôli Green Dealu sú vysoké ceny elektrickej energie. Tak mi prosím vysvetlite jeden príklad. V Žiari nad Hronom máme zatvorenú fabriku, hliníkáreň, ktorá vyrábala primárny hliník ako strategický materiál. A vyrábala ho ekologicky čisto. Vyrábala ho 4 až 5 krát čistejšie, ako to robí Čína. Lenže máme Green Deal, tak fabrika musela byť zatvorená, pretože nebola schopná konkurovať pri tých vysokých cenách elektrickej energie. Odkiaľ dovážame skoro všetok hliník? Z Číny. Pri 5-násobne vyššom zaťažení životného prostredia, ako by to bolo v prípade výroby hliníka v Žiari nad Hronom. Robíme nezmyselné rozhodnutia a my teraz vedieme pomerne ostrú diskusiu v Únii, ako ďaleko sme schopní ustúpiť od týchto klimatických cieľov. Napríklad prvý cieľ v roku 2035 sa mali prestať predávať a vyrábať autá s spaľovacími motormi. Už neplatí. To je dobrá správa, pretože
My nie sme schopní do roku 2035 byť konkurencieschopní Číňanom, pokiaľ ide o elektromobilitu. A vôbec zabudnime na konkurenciu voči Číňanom, pokiaľ ide o elektromobilitu. Tí sú pred nami 15-20 rokov. A veľmi správne hovoria mnohí európski lídri. Poďme robiť to, v čom sme dobrí. A my sme dobrí v spaľovacích motoroch. Poďme ďalej pokračovať vo výrobe týchto aut, ak nám teda Čína tak ušla, ako nám ušla. Čiže prvá vec, musí byť opäť Európa silná. Musí mať vysoký hospodársky rast, aby mala dostatok zdrojov. Po druhé, ak má dostatok zdrojov, tak sa môžeme baviť o vlastnej bezpečnosti. Prečo sa všetci takto traseme od strachu, že americký prezident ide sťahovať vojakov z Európy? Prečo sme všetci takí vytrasení, keď vidíme, aké názory prejavuje americký prezident Trump na NATO? No lebo nie sme schopní si zabezpečiť vlastnú obrannú schopnosť. A preto je na stole téma, či je Európa schopná v prípade rozpadu NATO, ktorý sa nedá vylúčiť, postaviť si vlastnú bezpečnostnú štruktúru, len na to potrebujete strašne veľa peňazí. Ten tlak na obranné rozpočty je obrovský, ale pri takýchto ekonomických rastoch, ktoré máme, my musíme sekať výdaje na oblasti, ktoré sú pre náš život dôležité. Dôchodky, zdravotníctvo, školstvo, aby sme mali naplnenie obranných záväzkov, čo nie je podľa mňa dobrá správa. Tretia vec, Európska únia potrebuje nové líderstvo. Potrebuje ho. Pri všetkej úcte k predsedničke komisie, pri všetkej úcte ku Kaji Kalasovej, pri všetkej úcte k Antoniovi Koštovi, nikto sa s nimi nebaví. Pretože každý vníma Európsku úniu ako veľmi slabý celok, veľmi slabý prvok. A nezohrávajú rozhodujúcu úlohu v svetovej politike, ako dnes zohráva Xi Jinping, ako zohráva Putin, ako zohráva americký prezident. Jednoducho Európska únia túto úlohu nezohráva. Vážení priatelia, Európska únia je perfektný projekt. Je perfektný projekt. Ja som bol od začiatku až do konca, hovorím teraz o roku 2026, do tohto konca bol som pri nej. Podporili sme v roku 2004 ako opozičná strana referendum o vstupe do Európskej únie. Boli sme pri vstupe Slovenska do Schengene. To už bola vláda, ktorú som viedol. Zaviedli sme euro, opäť. To bol rok 2009, bol som vtedy predseda vlády. Pamätám si časy Európskej únie, ktoré boli brutálne. Všetko išlo, všetko bolo dobre nastavené. Ale bolo to spojené aj s líderstvom. Boli tam osobnosti typu Merkelovej, osobnosti typu Sarkozyho. Dnes nám bohužiaľ tieto osobnosti z veľkých štátov v Európskej únii chýbajú a toto líderstvo sa veľmi ťažko nahrádza. Musíme všetko preto urobiť, aby Európska únia a Slovensko musí byť nápomocné pri tom, zosilnila. Ale my nezosilníme vtedy, ak sa prestaneme rešpektovať, ak bude platiť jeden jediný povinný politický názor a iný nebude, a ak budeme niekoho trestať za to, že má iný názor. A dokonca na stole je čím ďalej tým viac téma zrušenia práva veta. Sú 4 oblasti, kde je právo veta, kde členský štát Európskej únie môže zastaviť rozhodnutie. Ako príklad vám uvediem, v ktorom roku to boli tie povinné kvóty, 2014 alebo 2015, bol návrh na zavedenie povinných kvót v oblasti nelegálnej migrácie. Návrh spočíval v tom, že každá krajina vrátane Slovenska musí prijať určený počet nelegálnych migrantov. V prípade Slovenska to bolo niekoľko tisíc, o ktorých sme nič nevedeli. Nevedeli sme, odkiaľ sú, ako sa volajú. Bol návrh, musíte ich zobrať na územie vlastného štátu a postarať sa o nich. Ja som tedy argumentoval, suverénnemu štátu nemôže nikto prikázať, aby niekoho prijal takéhoto na svojom území a som zavetoval prijatie povinných kvót. Odtedy vzniká atmosféra, že takto nemôžeme fungovať. Že musíme fungovať na princípe rozhodnutí, ktoré sa budú prijímať väčšinovo. Teda väčšina štátov rozhodne, ostatní budú musieť tieto názory a návrhy rešpektovať. Tak si predstavte, že Francúzi, Nemci by rozhodli, že my musíme prijať na Slovensku nelegálnych migrantov. Čo je to za nezmysel? Alebo v prípade rozpočtu európskeho, kde potrebujete jednomyselnosť, by Francúzi a Nemci povedali, takýto bude rozpočet a vy to toho nemôžete nič hovoriť. Len rešpektujte to, čo povedia veľkí. Toto je cesta do pekla. Ak niekto chce ísť cestou zrušenia práva veta, to je cesta do pekla. Myslím si, že to bude problém vo viacerých členských štátoch. Európsku úniu čakajú reformy a my nemôžeme stať bokom. Musíme byť súčasťou tých rozhovorov, ako má tá Európska únia ďalej vyzerať.
Vidím nejaké návrhy, ale ak to majú byť návrhy, ktoré smerujú k obmedzovaniu postavenia členských štátov, to nie je dobrá cesta. Európska únia, vážení priatelia, to sú konkrétne veci. To nie je nejaká fikcia. Ja keď som cestoval v roku 1988 ako mladý právnik do Rakúska na medzinárodnú konferenciu, tak som si predtým mesiac musel vybavovať vycestovacie doklady. Vycestovaciu doložku a neviem, jak sa to všetko volalo. Došiel som na hraničný prechod Berg, tam bola obrovská závora, tam vás pol hodinu šacovali, pozerali, kufor, všetko, či áno alebo nie. Potom ste sa, prosím? Na našej strane. No a potom to robili aj oni na druhej strane. To isté urobili, keď som sa vracal naspäť. A potom som musel domov prísť a napísať správu, čo tam bolo v tom zahraničí, ako to celé prebiehalo. A tak. A zrazu dnes ani neviete, že existujú hranice. Keby ste chceli, môžete autom ťahať bez prestania až do Portugalska, na pobrežie Atlantického oceánu. To sú veci, ktoré považujete za samozrejme, ale to tak samozrejme nebolo. Študovať, pracovať v zahraničí? Nemožné. Mohli sme maximálne študovať vo východnom bloku, pretože východný blok spolupracoval v rámci tzv. RVHP, to bola Rada vzájomnej hospodárskej pomoci, niečo ako Európska únia, a v rámci Varšavskej zmluvy, to bol protiklad proti NATO. Vy dnes, a ja vám to odporúčam, je veľká diskusia na tému, že študenti chcú odísť do zahraničia, však choďte. Naučte sa dobre cudzí jazyk. Áno, však vyskúšajte si to a budete vidieť, či chcete zostať alebo nechcete zostať. A my sa tu trápime všetci, že študenti chcú odísť, však ja by som chcel odísť na chvíľku, možno by som sa vrátil, možno by som zostal. Viete, koľko Nemcov mladých chce odísť z Nemecka? 70%. A viete prečo? Kvôli nelegálnej migrácii. To je iný problém. To je vážny problém. Dnes sú také návrhy v Nemecku, o ktorých pred niekoľkými rokmi by nikto ani nesníval, že poďme na silu vytlačiť migrantov z Nemecka. To sa nedá urobiť pekne. Vytlačiť nelegálnych migrantov sa nedá urobiť pekne. A videli sme to v Spojených štátoch, ako to vyriešil Trump. To nemalo nič spoločné ani s ľudskými právami, ani s demokratickým režimom, ani s právnym štátom, ale urobil to. Takže ak to bude chcieť Európa urobiť, bude pravdepodobne musieť postupovať veľmi radikálne a veľmi prísne. Ďalšie výhody, máme spoločnú európsku menu. Vy ste sa presne vtedy niekedy narodili v tom čase, keď sme euro zavádzali. Áno, sú krajiny, ktoré majú stále vlastnú menu, ale tiež diskutujú, či to má viac výhod alebo nevýhod. Ak sa mňa spýtate, tak určite euro má viac výhod ako nevýhod. Má aj svoje nevýhody. Určite na začiatku sme to veľmi, veľmi držali, ale potom došlo najmä v oblasti služieb k nárastu tých cien pomerne radikálne. Ale to je možno tá veľká nevýhoda a proti tomu sú obrovské výhody. To je jednoducho odstránenie kurzových rozdielov, výmeny a tak ďalej. A keď cestujete po Európe, tak viete, že tie štáty, ktoré euro majú, je to veľmi pohodlné, je to veľmi príjemné. Idete do Rakúska, ani neprídete na to, že ste v nejakej inej krajine. Máte možnosť poznávať tú Európu, ako len chcete. Minule som tu bol na záhrade športovať, tam je tá prezidentská záhrada, bolo 6 hodín ráno, traja mladí ľudia ma zdravia zo Spišskej Novej Vsi. Čo tu vy robíte ráno o 6? Máme 3 dní voľna, ideme do Talianska. Pane Bože, keď si predstavím, že by som v roku 88 ráno o 6 povedal niekomu, že mám 3 dní, idem do Talianska, no tak mi nikto neverí. Ale taká je realita. Kúpili si lacné letenky, lebo Bratislava sa perfektne rozlietala, lietal do mnohých destinácií, počkali si tu došli zo železničnej stanice z východného Slovenska, prvý autobus na letisko na 3 dní a vrátili sa naspäť. O tom je tá Európska únia. A najmä nám neuveriteľne pomohla v rozvoji. Ak sa pozriem na Slovensko do roku 2004 a po roku 2004, tak vďaka fondom, aby som to zjednodušil, vďaka fondom, kontaktom a rôznym tým mechanizmom Slovensko je výrazne rozvinuté. Prosím ma, ja mám rád aj Rumunov, aj Bulharov, aj všetkých, len ak niekde čítam, že nás Rumúni predbehli, tak to už je naozaj taká zlomyselnosť, ktorú radšej nebudem ani komentovať. Tak teraz sa choďte pozrieť, prosím, po Európe a pozrite si, ako vyzerá slovenský vidiek a pozrite si vidiek v Európe. Ja teraz nebudem hovoriť konkrétne krajiny, že aké to je všetko komplikované. Pre mňa je Európska únia dôležitá. Je to náš životný priestor. Nebudem tam však chodiť ako nejaký osol, ktorý bude so všetkým súhlasiť.
Na to som príliš starý a myslím si, že krajina má právo a povinnosť zabojovať za svoje vlastné veci, ktoré sú pre krajinu dôležité. Na druhej strane si uvedomujem, že musí byť nejaká miera solidarity a spolupráce. Musíme to ale vzájomne vyvažovať. Takže ak opäť sa niekto spýta, že či áno alebo nie, prosím, ak máte možnosť ísť študovať, ak máte možnosť spoznať iný štýl života, ak máte možnosť perfektne sa naučiť nejaký cudzí jazyk, urobte to a potom zvážite. Na Slovensku sa dnes veľmi oplatí ísť do technických odborov. Ak ste dobre technicky vzdelaní, tak si viete nájsť zamestnanie, ktoré sa už platí takmer podobne ako v západných krajinách. Také automobilky potrebujú technicky vzdelaných, vysokoškolsky vzdelaných ľudí. Nie každý má rád matematiku, fyziku ani chémiu, ani ja som ich nejako nemiloval, hoci som sa slušne učil, ale ak máte k tomu sklony, prosím, dajte tomu prednosť. Tam je veľká perspektíva. Tam je perspektíva. Na čo na politológiu? Povedzte mi, čo je to za nezmysel ísť na politológiu. Keď sa pýtam niekedy študentov, tak je 50 študentov a 10 zdvihnú ruku, že idú na politológiu. A na čo? Strávite 5 rokov zbytočne v škole, po 5 rokoch budete mať nejaký diplom a potom pôjdete na rekvalifikáciu, aby ste mohli nastúpiť niekam do nejakého zamestnania. Veď študujte to, čo chcete reálne v živote robiť. Ja vám v tomto rozhodnutí želám šťastnú ruku, nie je to jednoduché, ale zase na druhej strane ten výber škôl, minister školstva, to je tak široký na Slovensku, že čo chcete študovať, môžete študovať. Vrátane jadrovej fyziky. Až tak ďaleko sme dostali to školstvo, že sme schopní ponúknuť slovenským študentom obrovský rozsah oblastí, kde môžu získať vysokoškolské vzdelanie. Takže ja vám držím palce, ja vás rešpektujem, čítam, sledujem a sú všelijaké názory na všeličo. Slovenskú politiku som povedal, že komentovať nebudem, ale ako nás tu vidíte, chcem povedať, my sa tak ľahko nedáme. To nie je tak, že si noviny niečo napíšu a my sa stratíme zo sveta. To tak nie je. Bude to náročná kampaň, bude to ťažká kampaň v roku 2027, ale ako som tu, tak vám chcem povedať, že my zabojujeme o svoje miesto pod slnkom. Je to 4. vláda, ktorú vediem. Myslím si, veď sedí tu aj koaličný partner, že asi urobíme všetko preto, aby tá vláda dovládla v normálnom termíne. Za nás chcem povedať, my sme nestratili zatiaľ jeden jediný deň z vládneho obdobia. Jeden jediný deň. Máme za sebou 3 plné vládne obdobia a teraz ideme dokončiť 4. vládne obdobie. Pochopiteľne chceme vyhrať opäť parlamentné voľby a zostaviť ďalšiu vládu. Bude to komplikované. Bude to veľmi náročné, ale politici sú na to, aby riešili náročné výzvy. Toľko z mojej strany. Otvoril som možno viac tém, ale urobil som to úmyselne, aby som aj vás možno motivoval k nejakým otázkam. Takže prosím, pri rešpektovaní žiadostí, ktoré som predniesol na úvod tohto stretnutia, by som teraz otvoril rozpravu a nech sa páči, zapojte do diskusie aj prítomných kolegov z vlády Slovenskej republiky. Budem veľmi rád. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Nech sa páči. Raz, dva, tri. Dobrý deň, pán premiér, pán minister. Druhý pán minister, ja som učiteľ z Cenady, Lukáš Vícena. Chcel by som sa spýtať, keď ste popísali tú našu naviazanosť na Nemecko, čo sa týka výroby automobilov, zároveň by som sa teraz spýtal aj na ropu, lebo to je spojené nádoby, že prečo teda viacej nediverzifikujeme tú výrobu, prečo sa viacej. Mne sa páči myšlienka orientácie na všetky 4 svetové strany, tak prečo sa neorientujeme na viacej smerov aj vo výrobe a v odbere energeticky významných súrovín? Začnem veľmi stručne tými súrovinami a potom prejdem k priemyslu. Ja sa teším, keď môžeme zobrať ropu aj cez Adriu. Samozrejme, hovorím teraz o chorvátskom ropovode. Musia tam prísť tankery, čiže nakúpite ropu niekde vo svete, nakúpite ropu, ja neviem, v Guajane, v Líbii, v Norsku a tá ropa príde tankerom do Chorvátska a cez ropovo sa dostane až na Slovensko. Má to veľa technických zádrhelov, vysoké prepravné poplatky, naviac tá rafinéria v Bratislave Slovnaft bola stavaná na konkrétnu ropu, v tomto prípade Rusko, lebo takto v minulosti bolo. Čiže ja sa teším, keď máme viaceré možnosti, ako dostať suroviny na Slovensko.
Ale prečo potom zatvárame kohútik z jedného možného zdroja? Ja nehovorím o výlučnom dovoze ropy a plynu z Ruskej federácie. Veď dovážajme odvšadiaľ, odkiaľ sa dá. A to bude znižovať ceny a to bude garantovať aj bezpečnosť. Pri tej ropovou družbe opätovne otvorený, čo je dobré, to významne stabilizovalo situáciu. Pokiaľ ide o plyn, my sme podali žalobu na Európsku komisiu, pokiaľ ide o zákaz dovozu plynu z Ruskej federácie, pretože to bude veľký problém. Do konca tohto roku bude plyn obrovský problém v celej Európe, nie iba u nás. Slovensko je výborne poprepájané. Máme interkonektory so všetkými krajinami, pokiaľ ide o plyn, pokiaľ ide o elektrinu. Preto ja sa v oblasti diverzifikácie dovozu neobávam. Obávam sa nezmyselných ideologických rozhodnutí. A zastavenie plynu a ropy, to je ideologické rozhodnutie. Jeden argument, aby ste mi rozumeli. Každý, kto kupuje ruskú ropu a ruský plyn, je obviňovaný, že kúpou ruskej ropy a plynu, ako keby sme financovali vojnu na Ukrajine, teda v prospech Ruska. Lebo Rusi majú z toho príjem. Keď sa ale pozriete, čo znamená ten príjem z tej ropy a z toho plynu, ktorý príde na Slovensko z Ruska, pri celkových príjmoch, ktoré má Rusko z predaja ropy a plynu do Číny, do Indie a neviem kde, všade na svete, tak to je mizivé percento. Ale čo je najsmiešnejšie, tak nás kritizujú, že chceme brať ropu a plyn a v roku 2025 prudko stúpol dovoz skvapalneného plynu z Ruska do západnej Európy. To je to pokrytectvo. Že budú vykrikovať po vás, že nesmiete kupovať. To je ruské. A pritom Európa vo veľkom berie skvapalnený ruský plyn. To je presne ako s tým prezidentom Putinom. Nemal by si tam ísť a zle to je a teraz ťa potrestáme a potom príde na záchod. Tak Robert, povedz, čo ten Putin porozprával, jak to celé bolo. Strašné pokrytectvo dnes prevláda v Európskej únii. Chceš si to robiť? Ešte poviem k tomu priemyslu. Dobre, ďakujem pekne. A teraz k tomu priemyslu. Čiže budeme bojovať o diversifikáciu zo všetkých strán. Slovensko je z pohľadu priemyslu najpriemyselnejšia krajina v Európskej únii, ak zoberieme podiel priemyslu na HDP. A ten priemysel sa nejako tvoril. Začalo to tým, že Volkswagen zobral teda bývalú bratislavské automobilové závody, potom prišla Kia Hyundai a keď videli automobilky, že ako to perfektne tu funguje, tak sa to začalo valiť. Stellantis, teda Peugeot, Citroën, Trnave, potom došiel Jaguar, Land Rover, teraz Číňania dokoncujú Volvo. Viete, že Volvo je čínske? Volvo je čínske. Aby teraz sme rozumeli realite svetovej. A Land Rover je indický. Tu by som hovoril, že ten svet sa mení. Máme ďalší návrh teraz na výstavbu ďalšej automobilky, ktorá by mala vyrábať elektromobily. Na toto všetko je nadviazaný ostatný priemysel. Tie reťazce sú nadviazané predovšetkým na toto. Máte pravdu. Takáto koncentrácia aut, keď už budeme vyrábať o chvíľku 1,3 milióna aut na Slovensku, čo je najväčší podiel na hlavu na svete, je mimoriadne nebezpečná. Preto veľmi pozorne sledujeme vývoj v Európe a presviečame partnerov v Európskej únii, prestaňte blbnúť s tými zelenými nezmyslami, lebo si zničíme automobilový priemysel. Pre Slovensko by to bola veľká katastrofa. A posledná poznámka, a to je, že prečo teda nehľadáme nejaké iné alternatívy, iné možnosti. Už to nie je ako v minulosti, že štát staval fabriky. Bola hladová dolina, tak štát rozhodol, že v tejto hladovej doline bude fabrika, aby ľudia mali robotu. Dnes, a poviem to veľmi jasne a otvorene, si štáty kupujú cudzie investície. Lebo oznámi investor, chcem investovať niekde. Povie nejaký región, že chcel by som niekde tu v strede Európy investovať. A my sa začneme predbiehať, robíme preteky medzi sebou, členské štáty, ktorých sa to dotýka. Kto dá priaznivejšie podmienky, kto dá vyšší investičný stimul, kto dá, neviem, akú kvalifikovanú pracovnú silu. Bohužiaľ, nie my určujeme ten charakter investícií, ktoré majú záujem o Slovensko. Môžeme urobiť ale niečo, že budeme zvýhodňovať niektoré veci. Len ako náhle niečo zvýhodňujete, tak vám zase skočí na krk Európska únia, že to robiť nemôžete. Preto sme dnes odkázaní na výrobu aut. Obávam sa, že nezmeníme túto štruktúru priemyslu tak rýchlo, ako by sme chceli. Jeden príklad za všetky, keď hovorím o tom, že vám skočia na hlavu. Opakovane sa pýtam, prečo na štátnych recepciách, v našich školách, ktoré my platíme z našich peňazí, vo verejných zariadeniach, na okresných úradoch a tak ďalej, prečo by sme nemali podávať len slovenské produkty? To znamená minerálka, slovenské veci. No skúste to urobiť.
máte žalobu na krku hneď, že nemôžete to urobiť, lebo to je, neviem, diskriminácia iných zahraničných, je tu spoločný trh. Takže nie je to jednoduché v Európskej únii, ale ja znovu opakujem, je to jedinečný príbeh Európska únia. Aj pri všetkých týchto byrokratických nevýhodách, ktoré niekedy nenávidíme, aby sme išli proti ním, platí, že nemáme iné riešenie a je to dobré riešenie pre nás. Ale nech sa páči. Ja len skúsim ešte, nechcem veľa doplňať premiéra, ale ja som teda ďaleko od nejakých vysokých vyhraňovaniach, teda, že ideológia už vôbec mi niekto nemôže povedať, že som nejako proruský, prepáčte, pritom naozaj rešpektoval som a vždy som rešpektoval aj ten pohľad na viacpolárny svet, ako len jeden vládne. Samozrejme, že vojna na Ukrajine má svoj vývoj. To, čo bolo v 22., 23., dnes sa pozerať v 26. aj na celý ten konflikt, sa nemôžeme pozerať očami z 22. roku. Tým môžeme odmietnúť to, že bolo porušené medzinárodné právo, že to bolo zbytočné územie, ale dnes sa ten konflikt za x rokov pomaly nepohol a jedine naozaj, že tam umierajú ľudia. A to sa nebude dať nejako dlhodobo prehliadať, bude musieť prísť nejaké riešenie. Ale to som chcel len na úvod. Ale k tej rope a plynu. Viete, teraz ja dám takú, sa to volá, že kacírskú otázku. A tým, že kupujeme skvapalnený plyn zo Spojených štátov amerických a že platíme za digitálne služby na sociálne siete, umelá inteligencia, potom nepodporujeme vojnovú mašinériu americkú? Nepodporujeme ich v tom, že nám zoberú možno, že časť územia Európy, Grónsko? A zrazu budeme trošku akože sami proti sebe v tej argumentácii, lebo naozaj, že nechce nikto podporovať žiadnu vojnu a vojnovú mašinériu. Ale my na konci dňa, keby ste si zobrali molekulu tej ropy, ktorá takto kade-tade prejde, zistíte, že je ruská. Kvôli konfliktu Chorvátov s Maďarmi, MOL a INA, máme dvakrát kratšie územie ako cez družbu, ale tak vysoké poplatky, že zistíte, že je to 2,5-násobne drahšia ropa len na preprave cez Inu, alebo cez Adriu, ako je z iného toku. A na konci ešte kúpite aj ruskú ropu. Tvaríte sa, že to je OK. Toto je OK. No, podľa mňa je správne o tom hovoriť, aj keď sa to niekomu nepáči. A vždy budem hovoriť to isté, že kritika, pokiaľ nie je osobná, nás má posilňovať. Však to je v poriadku. Toto nie je v záujme Európskej únie, že my na jednu stranu chceme pomáhať, a dávame peniaze, ja si myslím, že máme pomáhať tým, čo sú aj naši susedia, aj slabší, ale zároveň, viete, že kupujeme niekoľkonásobne drahšie energie len vďaka nejakým, a teraz naozaj to poviem, že tvrdo vyhraneným ideologickým názorom. Hej. Toto si myslím, že treba kritizovať a treba proste o tom debatovať a diskutovať a vidíte, že aj tie názory v Európskej únii sa menia na túto tému. Keď prišlo ku konflikte v Iráne, tak zrazu zostali všetci vystrašení. A tak, ako bolo povedané, nás sa nikto nepýtal, ja teda nebol som podporovateľom ani mentálne, samozrejme režimu, ktorý utláča a podobne, ale tam je 90 miliónov ľudí. Bombardovať mosty, školy, není podľa mňa v poriadku, či je to v Kieve, alebo to je proste v Teheráne. Není v poriadku. A v dôsledkom toho došlo k nárastu ropy okolko zo 60 alebo zo 40 na 100, 110, 120 a nielen v tom, ale potom prirážky, pretože nám Slovnaft povedal, máme kúpené, nebojte sa, máme kúpené tankery. Za týždeň prišiel, kúpili nám ich. Normálne mali kúpené a zobrali im ich, lebo niekto preplatil. A zrazu proste zistíte, že áno, pokiaľ sa vás akože nehráte tú hru, alebo nie ste ten, kto je rešpektovaný, tak sa s vami nebudú baviť. Ešte k tej únii len drobnú vec. Vedeli ste o tom, že najväčší podiel depozít, teda financií a peňazí, kde je uložený? V Európskej únii. Viac ako v Spojených štátoch amerických. A my tieto peniaze v dôsledku regulácií, ktoré sme si aj po finančnej kríze vytvorili, nevieme využívať. Na vlastné investovanie do inovácií, do technológií. My vo výskume, v základnom výskume hráme pomerne vyrovnanú, nazvem to, partiu s Američanmi, s Japoncami, Číňanmi. Ale potom, keď príde na lámanie chleba, ako tie poznatky chcete pretaviť do ekonomických benefitov alebo prospechu, tak Američania majú kapitál, ktorým na konci dňa by ste sa divili, ale my platíme, lebo naše banky nemajú do čoho strčiť peniaze, myslím európske, tak nakupujú americké dlhopisy
alebo dlhopisy, ktoré sú tzv. 3Ačkové dlhopisy nejakých firiem. A oni majú reguláciu takú, že majú rizikový kapitál a vyberú si tie najlepšie veci. My sme do toho schopní dať stovky miliónov, oni miliardy, ale peniaze na to máme. Dnes mnohí z vás možno máte skúsenosti, že už si kupujete akcie ETF-ka. Koho si kupujete akcie ETF-ka? Americké. Zliberalizovali trh. A my posielame tie peniaze. To sú tie veci, kde proste potrebujeme robiť ten pokrok, lebo my peniaze máme, nevieme ich používať, nevieme využívať náš priemysel a ten slabne. A s tým súvisí to, čo ste sa opýtali, že automobilky. Proste buďme radi za to, že sa to podarilo, ten celý reťazec je na to nastavený a verím, že príležitosť príde. Možno tu bude transformácia do robotov a neviem, že to nebude ďaleko. Musíme investovať. Baterkáreň. Môžu nám dneska, že či čínska firma, však radi by sme mali aj inú, aj ďalšiu, ale hrajú v tom prím, ale okrem tej samotnej výroby s nimi hovoríme aj o R&D centre, to znamená Research Development, výskum a vývoj, prepojiť naše univerzity, vytvoriť túto know-how. Ja verím, že do toho treba systematicky investovať, že to príde, ale tá doba ide rýchlo. Zoberte si AI. Pred 3 rokmi drvivá väčšina populácie nemala predstavu, čo AI je. Jak búrka proste to prejde. Sme pripravení? No nie sme. A nielen my, teda akože tlačíme do toho ako Slovensko. Ale proste zaspali sme, to je pravda a musíme urobiť, že alternatíva je čo? Nič. Európska únia sú, akože na tom sa všetci zhodneme, máme to v programovom vyhlásení vlády a myslím, že aj tu verím, že sa na to zhodneme. Je unikátny projekt pre život, ale to neznamená, že nemáme byť kritickí voči tým impulzom, ktoré proste tomu treba dávať. Nech sa páči. Aha. Haló. Dobrý deň. Som Andrej Štraube a ja som sa chcel opýtať, vy ste spomínali, že by ste boli radšej, keby Európska únia bola silnejšia ako je aktuálne a moja otázka je, že ako si vy predstavujete silnejšiu Európsku úniu a čo si myslíte, že Slovensko preto môže urobiť? Ja iba doplním jednou vetou na tú otázku, že trošku dokonkrétna pôjdem, že prečo je výhodné v zásade fungovať aj na tých ruských súrovinách. To je infraštruktúra, ktorú máme. Treba si uvedomiť, že na preprave tej ropy zarába spoločnosť, ktorá sa volá Transpetrol, ktorá je celá štátna, sme ju reprivatizovali pôvodne zo súkromných rúk späť do rúk štátu, ktorá ovláda celú infraštruktúru. A samozrejme za to sú poplatky, ktoré idú do štátneho rozpočtu a tým robia príjem a tým môžu byť dane na udržateľnej úrovni. A to isté platí o plyne, ktorý dokonca sa cez ten plynovod Bratstvo vyváža do západnej Európy. Tam to bolo až 500 miliónov ročne. Dneska ten výpadok máme a musíte ho sanovať z iných vecí, ktoré zaťažíte zase len podnikateľov alebo toho, kto platí dane. Čiže vždy je za tým nejaká konkrétna vec, kdežto zadrie, žiadne poplatky nemáme, cez družbu poplatky samozrejme máme a zarába na tom štát ako taký. A keď sa hovoríte o tej diversifikácii, no tak napríklad v tom obrannom priemysle, ktorý je dnes tak dosť kritizovaný, sme vlastne postúpili z 0,2% podielu na HDP na 3% na HDP, čo je tretina automobilového priemyslu. Čiže zbrojársky priemysel už tak veľký, že tvorí tretinu automobilového priemyslu. A ten sa paradoxne rozvíja v tých najmenej rozvinutých častiach Slovenska. Čiže najsilnejší sme napríklad na Hornej Nite, teda Prievidza Handlová, čo by niekto považoval za komplikované, lebo sa tam zatvárali bane. Tak teraz je tam vlastne najmodernejšia munička. V Sníne, ktorú neviem, či ste tam boli viacerí z vás, je to ďaleko, už prakticky úplne na hranici, ale tam je najmodernejšia výroba vlastne striel dielostreleckých, kde vlastne 400 ľudí má dvojnásobný priemerný plat, ako je tam v regióne proste reálny. Teraz sa otvára v Strážskom firma na výrobu veľmi komplikovaných špeciálnych bimodulárnych náplní, to je vlastne tiež do dielostreleckých systémov, niečo ako pušný prach. A v Moldave nad Bodou vyrábame celú linku na výrobu Tatier 810, prenášame na Slovensko, aby vyrábali pre azijských klientov. Čiže z tohto pohľadu sa tá diverzifikácia darí aj so štátnou podporou, ale faktom zostáva, že tá podpora domácich producentov
poviem, aj sa to vtipne volá, že Mráz Robotics, to sú chlapci z Trnavy, ktorí robia robotické výrobky, predovšetkým z nášho pohľadu aj vojensky použiteľné a ich podporou vlastne vznikajú nové miesta, pomerne dobre platené, aj tu nedaleko vlastne Bratislavy a každý, kto má rád tento typ, bývalí modelári a podobne, tak sa vlastne tam dokáže uplatniť a tá firma opäť začína produkovať nejakú výrobu, ktorá je žiadaná aj v zahraničí, lebo slovenské riešenia, a v tom sme my dramaticky v tej DNAčke jedni z najlepších v Európe. A to je improvizácia. Z nedostatku, ktorý sme kedysi mali, sme boli schopní nachádzať skratky a riešenia. A robíte to aj dneska, keď máte nejakú hru a v nej postupuje v nejakých leveloch, tak ste najlepší v tom, že urobíte skratku, že si nájdete ten shortcut tak, aby ste nejakú komplikáciu obišli. A to máme celkom dobre zakodované. V tom sme naozaj ako Slováci dobrí. A to umožňuje vlastne, že tie naše riešenia sú zaujímavé a je o ne záujem vlastne aj v zahraničí. To treba v zásade podporovať. 3 momenty na vašu otázku vidím ako dôležité. Poprvé, ak sa spýtate, čo je najväčším problémom dnes Európy z hľadiska konkurencieschopnosti, lebo naša konkurencieschopnosť prudko klesá. Ak sa porovnávame s Čínou, dokonca s Indiou, Brazíliou, prudko nám klesá konkurencieschopnosť. Najzákladnejším problémom sú vysoké ceny elektrickej energie. To je fakt, na ktorom sme sa zhodli, nielen po odbornej stránke, ale po stránke politickej. Nemáte elektrínu, neurobíte nič. Ani auto nevyrobíte, ani náboj nevyrobíte, ani si vodu nezohriete. Jednoducho, elektrina je absolútny základ. Tak mi teda vysvetlíte, to myslím, hovorím vo všeobecnosti, nie vy, vysvetlíte mi tú logiku. Slovenská republika patrí medzi krajiny, ktorá má jeden z najčistejších energetických mixov. My vyrábame 85% všetkej elektriny free carbon, to znamená bez znečisťovania. 85%. Máme prepojenia so všetkými štátmi a sme čistý vývozca elektrickej energie. Prečo preboha platíme 120-130 eur za megawatt? A prečo platia Španieli a Francúzi 50 alebo 60? My na toto upozorňujeme a žiadame poprvé, aby sme urobili tzv. Decoupling. Nebudem vás zaťažovať, to je oddelenie tvorby ceny elektriny od ceny plynu. Ďalej žiadame odloženie nezmyselného systému emisných povoleniek ETS-2, ktoré sa dotýka bývania a dopravy. To nás čaká o chvíľku, čo výrazne zdražie tieto oblasti. Čiže sami si strieľame do kolien. Potom je systém ETS-1, to je systém emisných povoleniek pre priemysel, ktorý nás totálne likviduje. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. My musíme dostať elektrickú energiu dole. Ako chceme konkurovať s Američanmi, keď on má za $30 a my máme za 110? Ako to môže fungovať? Ja som spomenul ten Žiar nad Hronom. Super moderná fabrika, zatvorená. Choďte sa tam pozrieť. Normálne, že skanzem modernej fabriky na výrobu hliníka a my dovážame hliník, lebo nie sme schopní konkurovať z Číny. Druhá oblasť, aby bola Európa silnejšia, je, že musíme si zachrániť schopnosť prijímať kompromisy. Ak niekto príde s myšlienkou, že dosť bolo kompromisov a ideme to riadiť násilne, a že tí, čo neposlúchajú, budú musieť poslúchať, tak to je koniec. Hovoril som tie príbehy okolo rozpočtu, migrácie. Migrácia je stále aktuálna téma. To čo nám budú teraz prikazovať, čo máme my robiť v nelegálnej migrácii? My, ktorí sme od začiatku kričali, že nelegálna migrácia sa nedá riešiť až vtedy, keď sú tí migranti na území Európy. Nelegálnu migráciu treba riešiť úplne niekde inde, v tých krajinách, odkiaľ pochádza. Možno vám niečo hovorí meno Muammar Kaddáfi. Muammar Kaddáfi bol líbyjský vodca, ktorý bol potom zabitý, lebo príliš veľa vedelo o niektorých európskych politikoch. Na mojom stretnutí, ktorý sme mali v Tripolise, mi povedal: pán premiér, začnite s nami v Severnej Afrike rokovať, čo urobíme s migráciou nelegálnou. Ak to neurobíte, tak vám Európa zčernie. A sa stalo. Mal absolútnu pravdu, lebo sme to odignorovali. A potom je to tretia vec, ktorá nemôžeme dovoliť, aby v 4 základných oblastiach sa zrušilo právo veta. To je koniec únie. A potom je to oblasť politického líderstva. Treba vymeniť ľudí. Vymeniť ľudí. Všetko nahrávame, ale ja zväčša si nesiem zodpovednosť za to, čo poviem. Prepáčte, ale po slovensky sa povie, že keď vám nefunguje bordel, tak nestačí vymeniť postele, musíte aj vymeniť dievčatá. Ale to je, počkajte, ale to je normálne, čo je na tom takého zvláštneho. To je normálne porekadlo, ktoré sa používa aj v Európe. Ho verejne všetci hovoríme. To je jazyk, ktorý je bežný, úplne bežný.
Ak sa to niekoho dotklo, tak sa ospravedlňujem samozrejme, ale je to absolútne pravdivé prirovnanie. Takže to sú momenty, kde treba veľmi jasne zabrať. Ekonomika, politické líderstvo a zachovanie politiky, rešpektovanie iného názoru. Vtedy bude Európska únia samozrejme podstatne silnejšia. Ja vám dám ešte jeden príklad, si sa pýtal, že čo môže robiť Slovensko v tom. A to je, že ponúkať riešenia. V 2015, keď bola tá veľká migračná kríza, sme neboli len proti, že sme protestovali, že sa nám to nepáči, je to zlé, ale ponúkli sme riešenie, ktoré sme vytvorili s Rakúskom, podpísali sme s nimi dohodu a urobili sme riešenie, ako sa to bezpečne dá robiť a dá sa vlastne tú situáciu vyriešiť a nehovorím, že zbaviť sa, ale vyselektovať vlastne nebezpečnosť tých migrantov a vrátiť ich naspäť. Bol to projekt, ktorý sme mali veľmi úspešne. A ten sme vlastne ukázali. Na tom príklade vlastne začala Únia definovať, že ten nápad s tými kvótami bol zlý a nakoniec od neho upustili. Nezačal sa aplikovať. Nielen tým vetom, ktorým sa zastavilo, ale aj na tých nižších úrovniach. To znamená, Slovensko má šancu mať svoj vlastný názor a doniesť vlastne riešenie. Pozrite sa na toto riešenie ukazovať, volá sa to v Európe častokrát best practices a tie best practices vy viete aplikovať. Tak ako sme chránili hranicu na Schengene, tak sme tam mali asi 10 best practices, ktoré sa začali uplatňovať v iných štátoch ako príklad hodný nasledovania. A to je to, čo vlastne aj keď vy, v zásade, ja som napríklad zásadný odporca toho, že študenti nám odchádzajú von pre Boha živého, ale to je základ, aby ste odchádzali von. V tom sa v 89. riešilo, že sme nemohli študovať von. A teraz môžete získať tú skúsenosť vonku. Tam vás ale nečaká otvorená náruč, lebo hneď na tej izbe budete vedľa s Poliakom, Bielorusom, Rumunom a kýmkoľvek iným. Tam tá konkurencia je brutálna. Ale rozhodujúce je, že získate nejakú novú skúsenosť. To znamená, začať sa uzatvárať, robiť opatrenia na to, aby ste nemohli ísť von študovať, je proste absolútne proti. Je pravda, že 70% našich študentov ide do Čiech, lebo tam nie je jazyková bariéra, ale to je prirodzené 100 rokov. Vždy všetci chodili študovať do Prahy alebo do Brna a podobne. To nie je nič nového, či tam by som nerobil nejakú hysterický obraz toho. Ale ten príspevok k tomu, že čo môže robiť Slovensko, vytvárať vlastné príklady. Vlastný nápad sa nebať ponúknuť a realizovať. Slovo. Ja by som sa chcel opýtať jednak pána premiéra aj pána ministra obrany na vlastne tému, čo sa minulý rok zavedol ten program dobrovoľnej vojenskej služby. Tak ako sa spomínali, jednak tie vojnové konflikty, že kolujú nejaké také dezinformácie podľa mňa v okruhu verejnosti, že v prípade nejakého toho vojenského konfliktu práve títo ľudia, ktorí sa zapojili do tej dobrovoľnej vojenskej služby, boli tí, ktorí by išli bojovať, aj keď ako ste spomínali, tak práve by išli v prípade nejakých povodní alebo takýchto situácií, tak by boli práve oni, ktorí by išli pomáhať za takýchto situácií a jednak aj možno, ako sa tomu programu zatiaľ darí. Ďakujem pekne. Odozdám slovo pánovi podpredsedovi vlády, ministrovi obrany a dovolím si povedať jedno politické stanovisko. Slovensko je krajina, ktorá si ctí záväzky a ctí si medzinárodné právo. Ak sme teda súčasťou nejakej štruktúry bezpečnostnej, ktorá v prípade ohrozenia by kládla na všetkých partnerov v tej organizácii nejaké podmienky alebo nejaké požiadavky, našou povinnosťou by bolo rešpektovať tieto požiadavky, pretože inak nemôžete fungovať v nejakom klube. To sú kluby, kde máte nejaké pravidlá. Na druhej strane je to moja politika, ja si za ňou stojím. Urobím všetko preto, aby sme sa vyhli akémukoľvek vojenskému dobrodružstvu. Opäť si to nemôžete pamätať, jedno z mojich prvých rozhodnutí v roku 2006 bolo, že som rozhodol o stiahnutí vojakov z Iraku. Pretože predchádzajúca vláda poslala vojakov do Iraku, to bolo tiež hrubé porušenie medzinárodného práva, celá iracká vojna, tam zomrelo 1 000 000 civilistov. My sme povedali, že stiahujeme, nemáme tam čo robiť. Oceňujem pôsobenie slovenských profesionálnych vojakov v rôznych misiách. Navštívil som nedávno Cyprus, kde stoja presne na tej zóne medzi severným a nazvime to južným Cyprom. Pôsobia v iných oblastiach a zanechali perfektnú stopu. To je výborná reprezentácia Slovenskej republiky a súčasne aj to sú profesionálne misie, ktoré patria do medzinárodných misií, ale musí to mať mandát medzinárodný. Bez medzinárodného mandátu nemáme čo robiť v zahraničí. Takže politika mojej vlády je prísne mierová. Prísne mierová. Žiadne dobrodružstvá, žiadne unáhlené reakcie na nejaké provokácie, pretože tých provokácií bude veľmi veľa. Hovoril som o nich na začiatku tejto prednášky. Dajme si pozor, aby hlúpa provokácia nedotiahla tento svet do 3. svetovej vojny
ktorá by asi už bola definitívne posledná. A pokiaľ ide o program, ktorý pripravilo ministerstvo, nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne. No, ten základný, by som povedal, obrannú infraštruktúru máme z pohľadu profesionálnej armády. A ten doplnok, ktorý sme dali zákonom, ktorý sa volá, že na zvýšenie odolnosti Slovenskej republiky, súvisí s tým, že chceme dať nejaký priestor na to, aby sa vlastne aj civilná časť obyvateľstva mohla zapojiť. Čiže v rámci toho bojovania, aby som odpovedal vašim jazykom, platí, že profesionálna armáda v zostave 15 000 ľudí, 3 brigád a jednej divízie plus letecké brigády je presne na to, aby urobila tzv. Obranný manéver na ochranu Slovenskej republiky. A vtedy vlastne ona opustí všetky svoje základne, postaví sa vlastne v rámci svojho rozdelenia, ktorý stanovuje presne obranný plán, ktorý je schválený, ako sa budeme brániť proti jednotlivým priestorom, odkiaľ môže prísť ohrozenie. Samozrejme tým, že sme obkolesení momentálne členmi NATO, okrem Rakúska, tak predbežne sa vždy najviac chráni vlastne východná časť hranice, odkiaľ vlastne z ktorejkoľvek časti môže prísť nejaké riziko. A teraz tieto národné obranné síly sú rozdelené do 3 častí, sú určené aj pre mladých, čo je zásadné, že môžete stráviť prázdniny 2-týždňovým výcvikom a zase môžete si zarobiť od 1500 do 3000 čistého a kde získate nejakú schopnosť, ktorou vlastne môžete, či už v oblasti prvej pomoci alebo nejakých ďalších vecí, orientácie v teréne a to všetko, trošku zlepšiť svoju vlastnú skúsenosť. Nedá sa to kúpiť na cestovnej kancelárii, je to jedinečná skúsenosť. A môžete sa rozhodnúť v rámci branných záloh, absolvujete 2-týždňový výcvik, dostanete nejakých 1600-700 eur a týmto pre vás skončí. Budete niekde zaradení a v času na čas vám príde nejaká SMS-ka, keď sa niečo stane, že ak chcete pomôcť, príďte nám pomôcť pri povodni zosúve pôdy alebo nejakom zemetrasení. Ale do momentu mobilizácie sa vás nič netýka. Mobilizácia je vec, kedy je Slovensko vo vojne. Tam idú všetci bez rozdielu. To je jedno, či ste absolvovali výcvik alebo neabsolvovali výcvik. Tým, že absolvujete nejaký výcvik, máte jedinečnú šancu, že už viete, čo by ste mohli robiť a preto vás to nevrhne niekam, čo človek neočakáva. Čiže to je taká základná výhoda. Že chcem byť kuchár, no tak budete kuchár, nebudete v zákope. Ale potom je tam tá časť pohotovostných záloh, to je niečo, čo vlastne máte každý rok, tam už je to cez 3000 za tých 20 dní, za tých 14 dní plus nejaké 3 víkendy. A vtedy si vlastne robíte paralelný život, nejakú svoju vlastnú kariéru, ktorú môžete popri, dajme tomu, že chcete robiť ITčko alebo venovať sa nejakej strojárine alebo čomukoľvek, tak popri tom si môžete budovať aj takú, by som povedal, nedelnú formu výcviku, kedy získavate nejaké skúsenosti a zároveň v tom kolektíve, ktorý máte, postupujete aj na hodnostiach, aj na ostatných veciach, že človek môže mať 2 kariéry, čo nie je možné v bežnom živote. Ale tí ľudia sú určení z tých pohotovostných záloh predovšetkým na ochranu kritickej infraštruktúry. Čiže ak profesionálni vojaci idú do tej obrany Slovenskej republiky, kto bude chrániť ich infraštruktúru, či už objekty osobitnej dôležitosti, samotné základne, všetky tie veci. Čiže tí sú určení na to, že počas toho, že vojaci opustia, to budú chrániť. Je to preto, aby všetci vojaci profesionálni mohli byť nasadení do toho obranného manévru. A potom sú tzv. Operačné zálohy a tie v zásade je u tých, ktorí chcú byť súčasťou tých bojových jednotiek a priamo sa cvičia v rámci nejakých, či chce byť strelec, operátor dronu, mechanik vrtuľníku, všetky možnosti vlastne môže sa preto takto učiť, popri tom niečo zarobí, je to nejaká nová skúsenosť. Ja v mojom veku, náčelník generálneho štábu povedal, že ty si tak dobrý akurát na operátora svetlometu alebo pozorovateľa počasia, ale nakoniec mi dali teda úlohu vodič pontónového mostu. Tak sa cvičím, v prípade povodne otrhne v nejakej obci nejaký most, no tak budem ho schopný tam postaviť. Je to taká nejaká forma aj vlastného vzdelávania, vlastnej sebaúcty. A tým pádom oni sú určení na túto úlohu. Tí, čo sú v operačných zálohách, sa sami hlásia, že chceme byť v prípade vojny tam. Ale čo je veľká výhoda, že keď raz človek absolvuje ten výcvik, tak je presne zaradený a vie, čo by ho čakalo. Lebo ak raz príde mobilizácie, že naozaj začne vojna, čo všetci veríme, že nikdy nezačne, a o tom vlastne je celá snaha vlády, tak v podstate by vedel, čo bude robiť a nemusí sám seba ohrozovať. Nechá to len tak na voľno, je samozrejme vždy riziko, pretože už v tej krízi máte 2 šance. Buď niekam sa človek schová niekde do inej časti sveta, ale ak tu začne vojna na Slovensku, potom znamená, že v celej Európe. Ale tá snaha o to, aby ten mier ostal, je základná a tieto národné obranné sily sú o tom, aby sme posilnili vlastnú odolnosť, naučili sa reagovať v kríze. Keď sa niečo stane, ako pomôžem našim kolegom, mojim susedom, hocikomu, aby správne zareagovali. A keď sa pýtate ten záujem, momentálne je registrovaných 12 500 ľudí, ktorí chcú absolvovať tieto výcviky.
a už sme cez nejakých 2,5 tisíc ľudí vycvičili, čiže je to vec, o ktorú je veľký záujem, ale ja preferujem práve tú mladú generáciu, pretože tá má pred sebou 20-30 rokov, kedy si môže vlastne sa naozaj naučiť, že po tých 10 rokoch ste už vycvičení tak, že dokážete tie presne veci, na ktoré vás najviac zaujímajú, že ste v tom aj naozaj dobrí. Rozdiel, ešte poviem, jeden rozdiel je v tom, že tento výcvik prebieha v takej atraktívnej podobe a sú vylúčené akékoľvek prejavy, ktoré boli typické pri povinnej vojenskej službe. To bola šikana a podobne. To sú profesionáli, ktorí sa atraktívnym spôsobom zaoberajú mladými ľuďmi, ktorí majú o to záujem. My sme sa rozhodli ísť na Slovensku cestou profesionálnej armády, hoci predtým bola povinná základná vojenská služba. Ja som ju absolvoval. Ja som ako vysokoškolák bol rok tzv. Prvosledový vojenský útvar Janovice nad Úhlavou. To boli česko-nemecké hranice v roku 1986-87, čiže ešte bola Československá socialistická republika a bolo západné Nemecko, čiže boli presne na hraniciach alebo kúsok od hraníc. Je to neopakovateľná skúsenosť. Na druhej strane musím povedať, že boli zlé veci, ale boli veci, ktoré vás učili k samostatnosti. Potom došlo rozhodnutie, že sa to nahradí profesionálnou armádou a ja toto veľmi vnímam ako možnosť. Doma záujem, lebo sú mladí ľudia, ktorí si to chcú vyskúšať. Myslím si, že mnohí ľudia sa chcú aj naučiť niektoré praktické veci, ktoré nemá možnosť sa naučiť. Ja neviem, ako prežiť niekoľko dní v prírode a vôbec niečo si uvariť, postarať sa, je tam kurz prvej pomoci, všetko možné. Napríklad, tak keď máte o to záujem, treba to vyskúšať. Máme posledných 5 minút, pán premiér. Nech sa páči ešte. Nejaká Ešte máme tu dve otázky, pozerám. Nech sa páči. Dobrý deň, pán premiér a páni ministri. Ja by som sa chcel opýtať na margo toho hlasovania, ktoré sa nedávno odohralo v Európskom parlamente, že či teda existuje reálne riziko, že by nám odobrali eurofondy a že či už sa odohráva nejaké rokovania, aby sa tento scenár nenaplnil. Európsky parlament môže prijímať odporúčajúce rôzne uznesenia, však môže prijať čokoľvek. Je zložený z veľkého množstva europoslancov, ktorí sú z rôznych frakcií politických strán. On je veľmi pestrý, ten Európsky parlament. A oni tam medzi sebou žijú a hrajú tam svoje politické hry. Niekto si niečo objedná, tak sa to potom prerokuje. Pozeráme na to ako na politickú hru a pre nás nevyplýva v tomto okamihu absolútne žiadna hrozba, nie je nič. Tu sedí zodpovedný minister za plán obnovy a pokiaľ je európske fondy, my ich čerpáme slušným spôsobom, nič také na stole nie je. Pán kolega, jednoducho, domáca politika sa často prenáša aj na medzinárodnú pôdu a na tej medzinárodnej pôde sa podávajú rôzne návrhy, ktorých cieľom má byť poškodiť vládu. Sa to robí bežne. Robí sa to aj v iných krajinách, my s týmto žijeme dlhé roky, preto toto nepovažujeme za niečo, čo by nás nejako špeciálne zaujímalo. Dám vám jeden príklad, ktorý sa stal. Boli sme v Arménsku na Európskom politickom spoločenstve a vystúpil na tomto podujatí, ale cez telemost azerbajdžanský prezident. Pán Alijev, ktorý povedal, okrem iného podpísali výraznú mierovú dohodu s Arménskom, to je obrovský pokrok, Azerbajdžan, Arménsko, pán Boh zaplať, nie sú tam žiadne obete v tomto vojenskom konflikte, tak povedal, že prerušuje akékoľvek kontakty s Európskym parlamentom Azerbajdžan. Akékoľvek kontakty. Preto, lebo Európsky parlament na objednávku vydával rôzne rozhodnutia tohto typu, rezolúcie, deklarácie a podobne, ktoré sa týkali Azerbajdžanu. Veľmi výrazne k tým chcel parlament vplývať na vnútropolitickú situáciu v Azerbajdžane. A mal pravdu prezident Alijev, keď povedal, vy máte toľko problémov v tej Európskej únii, toľko. A vy sa zaoberáte mnou, Azerbajdžanom, nehovoriac o tom, že to je znôžka klamstiev a nezmyslov, ktoré si niekto objednal proti politike, ktorú tu robíme. A prerušil kontakt s Európskym parlamentom. Toto my samozrejme urobiť nejdeme. Ja som len vtedy, tam otvorili takú diskusiu a bola tam aj odpoveď predsedničky Európskeho parlamentu, ktorá bola prítomná. Ona povedala, že neviete, ale že
My sme demokrati, že poslanci Európskeho parlamentu sú volení priamo a my príjmame rozhodnutia demokratickou väčšinou. Veď v poriadku je to, nikto nespochybňuje, že ste volení priamo a že príjmate rozhodnutia demokratickou väčšinou. Tu sa spochybňuje obsah týchto rezolúcií a podnetov. Čiže berieme to ako politickú hru, ale pragmaticky a fakticky nikto s nami nerokuje a ani nie je žiadna hrozba, pokiaľ ide o odnímanie fondov alebo plánu obnovy. Aby sme si to podali veľmi jasne. Viete, najväčší problém, s ktorým sa všeobecne bojuje aj v živote, to budete častokrát stretávať, je tzv. Dvojitý meter. Že sa tá istá okolnosť hodnotí úplne inak. Keď si pozriete rusko-ukrajinský konflikt, Rusko zobralo časť územia Ukrajiny a o to územie sa teraz bojuje. Všetky odsúdenia smerujú k Rusku, pretože zobralo časť suverénneho územia Ukrajiny. V prípade Azerbajdžanu je to 30 rokov, ale Arménsko s pomocou Ruska zobralo suverénnu časť Azerbajdžanu, asi štvrtinu Azerbajdžanu, a okupovalo ho 30 rokov. Teraz Azerbajdžanu sa podarilo vrátiť územie, ktoré je jemu vlastné, a Európsky parlament to kritizuje, lebo on má politický názor iný. Proste na tú istú udalosť majú kompletne opačný názor. Oni vo vnútri si robia svoju vlastnú politiku bez toho, že by potrebovali ísť podľa úplnej pravdy, a je to principiálne aj jedno, pretože on sa tiež nejako prezentuje, lebo chce byť znovu zvolený. Čiže čo je rozhodujúce, je fakt, že až raz budú porovnávané nejaké vyhlásenia s realitou, tak sa v prípade Slovenska samozrejme nestretávajú, a preto vlastne ten súboj jednotlivých ministrov, aj tu pán podpredseda v zásade vždy bojujú o to, že tu sú reálne fakty a potom vlastne napríklad platba z plánu obnovy jednoducho na Slovensko príde, lebo sa ukáže, že tie veci nie sú pravdivé. Ale to je súboj, na ktorý sa aj v živote stretnete. Koľkokrát sa vám stalo, že ste nejak vyrušovali, teda neviem či vám, ale mne sa to stávalo v škole pochopiteľne, že ja som bol vždy ten, ktorý pri akomkoľvek probléme učiteľ ma pristihol. Hej? Už dávno som mal napríklad na záchode, dofajčené, ale bol som to ja, ktorý bol zodpovedný. Čiže rozhodujúce je to, že hoci čo sme robili, ulievanie a akékoľvek veci, tak sa to zviezlo na vás, mali ste pocit obrovskej nespravodlivosti, hoci tá situácia bola iná. Dneska je samozrejme iná škola, učitelia sú mnoho demokratickejší ako kedysi, ale faktom zostáva, že tento dvojitý meter a pocit nespravodlivosti niekedy musíte zabojovať a sústrediť sa na tie fakty. Pánu ministrovi, keby som to zrátal, to je možno 17. pokus v Európskom parlamente. Stále sa niekto pokúša preniesť vnútropolitický súboj. Viete, že ten súboj, nebudem ho cez žiadne strany ani mená komentovať, ten súboj je veľmi ostrý. A je tu záujem, aby sa o ňom hovorilo možno aj na medzinárodnej úrovni, ale znovu pripomínam, nevidím žiadne ohrozenie. Ja potvrdím, my máme debatu s Európskou komisiou, tá debata je iná. Európsky parlament je, a to treba tak, ako to je povedať, je to politický orgán. Áno, tie voľby do Európskeho parlamentu, vidíte aj na Slovensku, keď si porovnáte účasť vo voľbách a záujem ľudí, pozornosti o voľby do Európskeho parlamentu je oveľa nižší ako do normálnych volieb. A to není Slovensko v tom špecifické. Poviem to, ako to ja cítim, a myslím, že takto cítia aj mnohé iné krajiny, aj v komisii. Trošku sú oni odpojení od reality. Ale je to politický orgán a treba sa pozrieť na to, čo napísali. Ja som si to tiež pozrel, netreba si zatvárať oči pred tým, čo je napísané, ale keď si pozriete, to sú politická kritika, prenesenie nejakého iného názoru na to, ako má Slovensko, ale nemá to žiadny vzťah na realitu, s ktorou fungujeme s komisiou. To je naozaj, že nemá, pretože kritizujú veci zrušenie úradu na ochranu oznamovateľov. Hej? Tak dneska hlasujú za uznesenie, za niečo, čo už není pravda. Však môžeme mať na to iný názor a dôvod, prečo sme do toho išli a či sme boli za a prečo. To je vecná debata. Ale v tom pohľade procesu oni hlasujú za niečo, čo nie je realita. A naozaj, že keď si pozrite, aké konanie má komisia, alebo koľkokrát za čo je kritizovaná komisia v parlamente, čo je neprechádza, však majú obrovský ako keby zápas súčasná Európska komisia, čo teraz ju vyhlásime, že zasa je zlá, lebo Európsky parlament má na to nejaký iný názor. Tak ja len v závere poviem, že dobre, nezatvárame si, prečítali sme si, čo tam je napísané, vieme si povedať, že OK, v tomto možno sa môžeme zamyslieť, ale a priori ide o politický naozaj, že signál, ktorý nezodpoveda našim vzťahom s komisiou ani v tom, že by proste sa začali nejaké konkrétne procesy. Ešte som videl nejaké ruky, nech sa páči. Tak dobrý deň, pán premiér, pani ministri. Ja by som sa chcel opýtať pána Druckera, lebo ja som sem prišiel s tým, že som si myslel, že sa ide preberať reforma školstva.
Tak som sa chcel spýtať, že čo to pre nás ako žiakov strednej školy obnáša. Ďakujem pekne. Pozrite, reforma, keď to takto nazývame, alebo zmeny v školstve, nič nie je stabilné a isté. Mali sme tu dlhú debatu o tom, prečo automobilový priemysel, že prišlo AI, tak ani to školstvo nemôže byť zakonzervované. My musíme reagovať na tú dobu. Dneska mladé deti rodičia dávajú tieto zariadenia v 6 mesiacoch deťom pred tvár, aby ich nakrmili a sa pozerajú. Od 6 mesiacoch to majú so sebou, keď majú 2 roky, tak ukazujú rodičia. A možno aj ja ešte som bol, alebo moja žena taká. Hovorí, pozri, aký je šikovný, už s tým prštekom všetko vie ovládať. A potom máme deti, ktoré prichádzajú do školstva, ktoré sa nevedia sústrediť, majú mnohé poruchy pozornosti, musíme na to reagovať mnohými zmenami. Zmenila sa doba, my na to musíme reagovať. Preto robíme tie zmeny. Preto robíme zmeny v základnom, strednom, vysokom školstve. V základnom školstve sa pozeráme na zmeny na deti, ja nepotrebujem, aby decká vedeli, alebo mladé žiaci, aby vedeli počítať dve rovnice od dvoch neznámych, aby sa ich naučili naspamäť. To sa radšej naučte básničku, to je lepšie. Aj memorozovanie je zručnosť, ktorú majú vedieť ľudia, majú ju rozvíjať, ale nie v tom, aby sa naučil naspamäť, ako počítať algoritmus dvoch rovníc od dvoch neznámych. Vôbec tomu nerozumie, je to obťažujúce a podobne. To znamená, musíme sa zamerať na to, ako podporiť rozvíjanie toho mozgu. Aby som sa dokázal popasovať s novými problémami, ktoré nás čakajú. Už dnes vidíme, že sa každú chvíľku zmení komplet všetko, aké povolania, fabriky budú, nebudú. Musia byť flexibilnejší. Stredné školstvo už je viac zamerané na to, že príprava do tej konkrétnej oblasti. Áno, išli sme do odvážnych vecí, ktoré opäť by nemali byť strašiakom, ako keď sme povedali, že pre gymnazistov a pre technické priemyslovky bude povinná maturita z matematiky, ale nie ako ultimatívny zasa, že každý musí vedieť matematiku. Ak ide niekto na gymnázium, som presvedčený, je to všeobecné vzdelanie, že základné znalosti a schopnosti by mal mať zo všetkých oblastí. Preto sme zaviedli ten nižší stupeň alebo zavádzame maturity v 3. ročníku, ktorá zodpovedá aplikovanej úrovni, čo je nižšia úroveň ako je dneska z maturity. Z matematiky na druhú stranu, tí, čo chcete ísť smerovať sa k technickým prírodovedným odborom, musí byť vyššia úroveň. Ja som mal vyštudovanú priemyslovku a mali sme kalkulus, alebo teda základy diferenciálne. Dneska ani na gymnázium to nemajú. Nie každý súhlasíme na matematiku, ale matematika nie je o logickom myslení. Matematika je napríklad prenositeľná zručnosť na riešenie problémov. Či budete právnik, lekár, automechanik, tá zručnosť sa zíde. A nemali by sme ale nútiť niekoho, mali by sme vytvoriť zmeny, aby to bolo zaujímavé. Tak tých zmien je tam veľa. Teraz sme vo vysokom školstve robili úpravy, aby ste napríklad mohli získať dokonca už kredity na strednej škole. Že budete mať 5-ročné priemysel, nie všetky. Vyššie priemyslovka napríklad 5-ročná a za 2 roky si dorobíte bakalára. Už ten 5. ročník budete mať kredity s vysokou školou. Prečo? Aby sme dokázali vyprodukovať už zo strednej priemyselnej školy oveľa vyššie kvalifikovaných ľudí pre ten technický priemysel. Ale aby sme ich za to proste netrestali, že o rok budú dlhšie a že si môžu dorobiť povedzme tú vysokú školu za 2 roky bakalára. X vecí, ktoré proste sa snažíme robiť. Áno, viete, že premiér mal nedávno na spoločnom zasadnutí vlád takú dobrú poznámku, kedy sme my, ministri školstva, obaja z Česka a zo Slovenska o tom hovorili. Mária Terezia bola 40 rokov pri moci, no tak si mohla dovoliť robiť zásadné zmeny. Školstvo je vec pomerne dosť odlišná od napríklad dopravy. Takže my keď urobíme zmeny v škôlkach alebo na základnom školstve, však sami si viete vypočítať, kedy uvidíte, ak vôbec to dokážete dovidieť, že kedy prišla tá zmena. Takže to je tak nadlho, kým uvidíte tie zmeny. Keď postavíte obchvat alebo cestu, to dokážete urobiť za 3-4 roky. Aj to je dôvod, prečo politicky, možno aj v minulosti, ale aj v súčasnosti, aj v mnohých krajinách, proste tie politické rozhodnutia na ťažšie kroky v zmenách, ktoré prinášajú odpor, to, čo sme mali v úvode, hej, že proste každá zmena prináša odpor. Nechcú robiť tí politici, nechcú, lebo tie pozitíva neviete ľuďom ukázať a predať za krátku dobu. Ale tu ja to musím povedať, lebo viete, pri tom, ako máme náročnú dobu s ekonomikou, s konsolidáciou, podobne, tu sa nešetrilo na školstve. Za 3 roky sa nešetrilo na školstve. Peniaze, ktoré išli do vysokého školstva za 3 roky, 24, 5 a 6, len na vysoké školy,
O 300 miliónov eur sme dali do vysokého školstva viacej. A máme dneska lepšie výsledky za to? Nemáme. Ale veríme, že dlhodobo a systematicky tie lepšie výsledky zásadne prídu. A potom sa ma samozrejme kolegovia opýtajú, no, kde sú výsledky? Budú PISA testy? Budú drasticky lepšie? Dramaticky nebudú lepšie, hej, lebo to odzrkadluje späť. Ale aby ste mali ešte to dopoviem, to porovnanie. Za predchádzajúce 3 roky, predchádzajúcich vlád, za 3 roky do vysokého školstva dokopy išlo o 30 miliónov eur viacej. A ak nebude kontinuita, dlhodobé zameranie sa na to, že to musí mať svoju prioritu, viete, tie takéto výkyvy nebudú stačiť. Ale my sme neprišli ani s buldozérom, že všetko, čo bolo doteraz, je zlé, ale začali sme robiť zásadné zmeny, ktoré boli aj náročné, veď sme tu mali debaty s biskupmi, debaty so súkromnými školami, s vysokými školami. Každá zmena znamená, pokiaľ není, že dostanete iba vyšší plat, že musíte ísť mimo komfortnú zónu. A to sa nechce mnohým, hej. Ale treba ich robiť tie zmeny nie preto, že si ich vymýšľam ja alebo vláda, ale preto, že ich slovenské školstvo potrebuje. Ja vám poviem, že dnes slovenské školstvo, aj to, čo robíme v oblasti AI, my sme absolútne rezonujeme v rámci OECD, UNESCO, teraz ma volali do OSN na september otvárať konferenciu. Od nás preberajú veci a patríme naozaj k lídrom v tejto téme. Lebo chceme využiť tú vlnu, že keď v niečom zameškávame, tak poďme využiť a urobme väčší skok. Veď není zázračné riešenie, ani zázračná tabletka, ktorú by ste si doma vytiahli, keď vás boli hrdlo, hlava alebo máte nejaký problém. Ani v školstve, ani v žiadnej inej oblasti neexistuje jedno riešenie zázračné, ktorým vyriešime všetky neduhy a problémy. Bohužiaľ, musíme končiť, pretože nás čaká pomerne vážna tlačová konferencia, potom odchádzam do Žiliny. Ideme odozdávať zase malý balík nájomných bytov v rámci štátnej podpory nájomného bývania. A potom sú ďalšie povinnosti. Napriek tomu sme strávili, myslím, viac času, ako sme pôvodne plánovali. Koľko hodín vidíte? Máte o 5 minút? O pol. No. Tak sme tu boli skoro hodinu a 20 minút. Ja vám len musím poďakovať za vzájomný rešpekt, aj že ste teda rešpektovali tie úvodné požiadavky a prosím, myslím, že máte možnosť vidieť, že sme schopní sa rozprávať o čomkoľvek. Nemáme problém so žiadnou témou. A v takomto duchu sa mienime stretávať aj ďalej. Stalo sa to súčasťou našej, povedzme, každotýždennej aktivity. Raz do týždňa sa snažím nájsť tú hodinu 20 na stretnutie so študentmi po celom Slovensku a má to veľký význam aj pre mňa, pretože mám možnosť vás navnímavať, že čo sú asi najpodstatnejšie témy pre vás, o čom najviac hovoríte. Tak som rád, že ste prišli na úrad vlády. Ešte raz vám veľmi, veľmi pekne ďakujem a pekný deň, všetko dobré.